Počas 4. júlového týždňa pripravili Salesiani Dona Boska spolu so sestrami Salesiankami a 30 animátorov už poradí 8 chatový tábor. Tábor s názvom Tajomstva ostrova, ktorý sa podarilo zrealizovať aj vďaka podpore mesta Humenné, sa zúčastnilo 101 účastníkov. Pri jeho príprave strávili mladí dobrovoľníci viac ako 300 hodín. Skôr ako sme z prístavu vyplávali na more so dobrodružstvom, prebiehala na lodiach kontrola cestovných lístkov. Námorníci a námorničky tak vytvárali atmosféru tajuplnej plavby na ostrov. Tohtoročná chatovačka sa volá Tajomstva ostrova. Spolu s mladými a deckami sme odplávali na ostrov. Hneď po príchode sme stretli domorodcov, ktorí nás povzbudili, že ak chceme žiť spolu s nimi na ostrove, tak musíme byť veľmi dobrá partia a musíme byť taký dobrý tím, lebo len tak prežijeme na tomto ostrove. Každý deň nás domorodci povzbudzujú, ponúkajú nám nejakú myšlienku a osobnostnú črtu, ktorú si počas dňa pripomíname. A takto decká počas tábora sa budú môcť stať osobnostiami tu na tomto tábore, na tejto chatovačke. Z každej jednej skupinky jeden, lebo nás zobere všetci. Po privítaní náčelníkom sa dobrovoľníci z každej skupinky odobrali hľadať názvy pre svoje týmy. Domorodci ich zaviedli na odľahlé miesto, kde ich úlohou bolo nájsť skryté fľaše s menami kmeňov. Pre ostatných boli pripravené aktivity v lese. Snažíme sa deckám spolu s animátormi ponúknuť nie len nejaké aktivity, hry, ale aj povzbudenie pre život a takú radosť zo života z prázdnin.
myšlienku priateľ alebo priateľka sme dali prvý deň, pretože sme sa tu tak spoločne stretli, chlapci aj dievčatá, a snažili sme sa túto myšlienku rozvíjať cez rôzne aktivity a napríklad my dievčatá sme mali takú výzvu, v ktorej sme sa snažili aj navzájom spoznať a zdôrazniť túto myšlienku priateľstva. Hneď sme povedali deťom, že závisí od každého jedného z nich, ako sa tu budeme správať, akú tu budeme mať potom atmosféru a ako navzájom budeme budovať medzi sebou priateľstvo. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz sme na tomto tábore, na stratenom ostrove. Slnko svieti, more láka, zahrajme sa na piráta. Sladko z Deli radi máme, Deliovia sa voláme všetci. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej, hej ho. Pomeskáče Deliovia, hop, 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 hop. Pomeskáče načelníčka, hop, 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 hop. Pomeskáče celý tábor, hop, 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 hop. Pomeskáče ešte na co, hop, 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 hop. Všetci, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej, hej ho. Aby sme sa úplne spojili s ostrovom, jednotlivé skupinky museli absolvovať ešte rituál prijatia na ostrov. Na znak toho musel každý člen darovať kúsok svojich vlasov, ktoré potom spoločne zakopali do zeme ako symbol toho, že sme sa stali súčasťou ostrova. Domorodci nezabudli ani na táborové pravidlá. Hlavný náčelník im vysvetlil, ako sa majú na ostrove správať, čo majú dodržiavať a čo všetko splniť, aby mohli na ostrove prežiť. Na druhý deň domorodci vybrali vlastnosť objaviteľ. Deti si už v úvodnej scénke uvedomili, že za našimi talentami, stretnutiami alebo zemskou príťažlivosťou musí určite niekto byť. Počas tohto dňa bola duchovná obnova a mladí, aj decká, ktoré sú na tomto tábore, na tomto ostrove, mohli objavovať to, že za všetkým, čo je okolo nás, je niekto, za našou originalitou. Vo svete, v ktorom sa nachádzame, žijeme, je niečo aj hlbšie ako len možno také obyčajné veci. Teda počas dnešného dňa objavili taký hlbší zmysel veci okolo seba. Počas duchovnej obnovy sme si mali cez rôzne aktivity osvojiť, že hriech je niečo, čo nás zväzuje a keď do neho upadneme, ide to s nami dole vodou, ako kotúľanie vo vreci dole kopcom. Pripomenuli sme si, že všetko musí mať svoje pravidlá, od futbalu až po náš život. A tiež sme skúšali rozpoznávať hlas svojho svedomia. Po obede sme boli na túre, kde počas túry hľadali poklad. No a väčšinou decká čakali, že poklad bude nejaká sladkosť alebo nejaký darček, ale vlastne bola to truhlica, ktorá bola zakopaná a v nej bol odkaz, že najväčší poklad je svätá omša. A to sme sa snažili ešte tak zvýrazniť takú duchovnú myšlienku počas toho dňa, teda keďže to bol deň duchovnej obnovy. Hudobný večer pod názvom Music Battle Night sme si navzájom spestrili vopred určenými disciplínami. Dievčenské a chlapčenské kmene proti sebe súťažili v tanci, rapovaní, hraní hudobného klipu a hudobnom divadle.
Tretí deň sa niesol v znamení olympijských hier. Každý z nás mal možnosť ukázať, v čom je najlepší, pretože športové turnaje priniesli množstvo rôznych súbojov. Vo futbale, lacrosse, cez papierovú vojnu až po indiánsku paličku. Dnešný deň nám domorodci tu na ostrove ponúkli myšlienku víťaz a touto myšlienkou nám chceli povedať tu na ostrove, že nejde len o víťazstvo, vyhrať nejaký turnaj alebo získať medailu, ale oveľa väčšie víťazstvo je také, keď sa za niekoho obetujeme alebo keď budeme hrať fair play. A ešte také najväčšie víťazstvo je víťazíme vtedy, keď prídeme do neba a raz stretneme sa s Bohom. A toto nám ponúkli počas tohto dnešného dňa. Večer sme za preukázanú bojovnosť boli odmenení medailami, ktoré mali sladkú príchuť. Po ich odovzdaní sme slávnostným vstupom ukončili olympijské hry. Štvrtý deň sme odštartovali príbehom o otcovi a jeho 4 synoch. Jedného dňa prišiel otec s svojim synom so správou, že nadišiel čas, aby si spravodlivo podelili jeho majetok. Oni sa však medzi sebou začnú byť a tak ich otec pošle do sveta. No pri love rýb a stavaní obydlia zistia, že na to, aby niečo dokázali, musia svoje sily spojiť. Keď sa po roku opäť vrátia k otcovi, nezabudnú sa zmieniť o svojom objave, aká dôležitá je vzájomná pomoc a spolupráca. A na otázku otca, ako si rozdelia majetok, odpovedajú, že najradšej ostanú žiť spolu a navzájom si budú pomáhať. Dnešný deň si deti mohli osvojiť myšlienku bádateľa alebo vlastnosť bádateľa cez rôzne ostrovné hry na tomto našom tajomnom ostrove. Mali stopovačky, dievčatá mali takú hru Santiano, kde získavali vlastnosti žien, získavali kľúče a indície k pokladu, ktorého pointou bolo, že objavili, aké sú jedinečné. Je to taká cesta k pokladu. A k pokladu, keď prejdete tú cestu a dojdete k pokladu, tak tam budete mať časový limit na ten poklad. A teraz, časový limit vám dáme podľa toho, ako rýchlo si dokážete nalakovať nechty. Po obede prišla k dievčatám na návštevu Tarzanova spoločníčka Jane. Priblížila im ich spoločné stretnutie a objasnila dôvod jej návštevy, že dnes ich čaká veľký objav, ale predtým musia absolvovať ťažkú vytrvalostnú skúšku. Chlapci zase zažili dobrodružstvo svojím spôsobom. Bojové hry okolo ostrova sa nakoniec kvôli dažďu presunuli dnu, čo však ale náladu nikomu nepokazilo. Jednotlivé kmene sa snažili svojou bojovnosťou získať čo najviac bodov pre svoju skupinku a tak vylepšiť svoje postavenie v hodnotiacej tabuľke. Štvrtý táborový večer sme si spestrili spoločným divadlom, v ktorom vystúpili všetci účastníci tábora. Kmene rozdelené do 6 skupín jednotlivo nacvičili svoje časti a tak spoločne poskladali jeden príbeh o stroskotaní lietadla, hľadaní príbytku, potravy, vody, vysielaní SOS signálu a odplávaní z ostrova. Piatý deň zo sebou priniesol pre dievčatá Robinsonský výcvik.
Vo tvrdom boji o prežitie si vyskúšali život ozajstných Robinsoniek. Pod vedením Halkatly a Melkorky spĺňali jednotlivé skúšky, cez ktoré si pripomenuli ďalšiu myšlienku dňa – hrdina. Osobnostnou črtou hrdina sme chceli deckám na tomto tábore zvýrazniť to, že je veľmi dobre, keby sa stali hrdinami všade, kde budú. A také najväčšie hrdinstvo je to, že keď sa pre niekoho obetujú, keď niekomu pomôžu, keď urobia nejaký dobrý skutok. Horúci deň si žiadal ovlaženie a tak sme sa všetci zabávali pri vodných hrách. Sice mokrý a zablatený, ale za to všetci spokojní z dobre stráveného poobedia plného zábavy, smiechu a hlavne vody. Zábavu sa nenechali ukrátiť ani starší domorodci. Večer bol usporiadaný turnaj, kde si medzi sebou zmerali svoje futbalové zručnosti mladší i starší animátori. O vyrovnanom súboji a nerozhodnom stave 3-3 rozhodli napokon napínavé penalty. Nasledujúcich 20 minút nechali napätých divákov čakať na konečný výsledok 4-3, kde mali väčší úspech mladší animátori. Posledný deň prišlo na rad upratovanie a dlho očakávané vyhodnotenie. Počas celého týždňa sa najviac snažili dievčatá z kmeňa Samantovia a chlapci z kmeňa Tálovia. Vďaka tomu skončili na prvých miestach a odniesli si pekné ceny. Počas chatovačky sme teda im ponúkali vlastnosti, osobnostné črty, ktorými sme chceli
ich pozbudiť, aby sa stali osobnosťami a aby boli takí dobrí, super, aby žili svoj život tak radosne a boli také osobnosti. Nezabudlo sa ani na vzájomné odkazy, priania či povzbudenia. Všetci sa pohrúžení do záverečnej odkazovačky nenechali vyrušiť ani priplávaním našich prepravných lodí. Po dopísaní odkazov všetci nastúpili na lode a už ako nové osobnosti odplávali domov.